Nedávno som sa stretla so ženami, ktoré prežili hrôzu domáceho násilia. Počúvala som o bitke, psychickom terore, vyhrážkach, prenasledovaní. O unesených deťoch v pyžamkách uprostred noci. O ich obrovskej bolesti za to, čo prežívajú ich deti, keď sú pritom. Milé ženy, deti, ale aj muži, ktorí zažívate doma násilie, týranie, zneužívanie, vypočujte si prosím tento odkaz. Predovšetkým nezaslúžite si žiaden úder, žiaden ďalší psychický teror. Neurobili ste nič, čo by násilie mohlo ospravedlniť. Nikdy to nie je vaša vina. Sú tu ľudia, ktorí vám vedia a chcú pomôcť. V závere tohto videa sú uvedené čísla, kde sa môžete dovolať pomoci. Je tu sieť organizácií, ktoré sa obetiam domáceho násilia intenzívne a bezplatne venujú. Vykročiť z kruhu násilia nemusí znamenať stratu domova pre vás, ale polícia môže vykázať z domu práve násilníka. Viem, že urobiť tento krok je ťažké, ale chcem, aby ste vedeli, že za dverami vášho utrpenia sú ľudia, ktorí na vás myslia a chcú vám pomôcť.